je to možné riešiť rôznymi spôsobmi. Pri vyhorení vám môže pomôcť dobrá kamarátka, s ktorou sa porozprávate a dôjde tam nejakým zvedomeniam toho, čo nefunguje, čo je nefunkčné a potrebujem si v tom živote zmeniť. Napríklad to, ako nazerám na seba, nazerám na ostatných, aké mám očakávania a tak ďalej. Môžem sa o tom porozprávať s partnerom, ak doma nie je taký priestor na to, že sú tam otvorené vzťahy, otvorená komunikácia, môže byť partner obrovskou oporou. Alebo keď už sa budeme baviť o tej práci, tak v práci možno máme kolegu, možno máme šéfa, možno máme niekoho na HR, je tam bezpečné prostredie a ja môžem pomenovať, ako sa v tom mám, ako sa v tom cítim, že sa vrátim do tej práce a cítim sa v tom proste stratená. Takže toto všetko môže pomôcť. Samozrejme, ak je treba, už tam je možné prizvať odborníka na túto tému, ktorý sa venuje vyhoreniu, či už to bude coach, psychológ, terapeut. Dneska už ten diapazon pomoci je obrovský. Čo by som tu možno vypichla ako veľmi dôležité je vlastne to, že dovoliť si to priznať. Že okej, že tak ja to nedávam.